prosím ťa preč. Ty vypadni Sulík odtiaľto fakt, normálne, ty bez vypadni si. Práve sme na ceste na stand-up Simony First. Ak nás tam nepustia, tak budem robiť bordel. Som ochotný dneska stráviť noc na CPZ-ke. Poďme na to. No, ty vypadni ako kávu. Nie, fakt, choď prosím ťa preč. Ty vypadni Sulík odtiaľto fakt, normálne, ty bez vypadni si, proste iba Simonku šikanuješ, choď preč. Vypadni, ja ti vrátim peniaze, kľudne ti pošlem mi číslo účtu, pošlem ti. Fakt. Toto je jeden z najhorších ľudí, ktorí na svete. Čo o Simonke hovoríš stále? Vypadni. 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 Bude tu, vypadni. Nejdem ťa napadnúť, ja viem, že potrebuješ content, ale choď aj so svojou pani, vieš čo robíš. Choď preč. Lebo som veľmi nervózny z teba a nepríjemne. Choď preč. Fakt. Vieš čo robíš? Nie, fakt akože, ale ty vieš čo robíš. Došiel si pozrieť stand-up. Nešiel si došiel pozrieť stand-up, fakt, poď von. Poď normálne vonku, vyriešime sa, dám ti peniaze a vyriešime to.